Po dlhšom čase sme sa konečne dočkali. Obľúbená košická skupina Chabud si po svojej prestávke opäť rozložila svoje nástroje na pódium Kultúrparku a pred budovou Alfa odohrala skvelý open-air koncert. My sme dlhšiu dobu teraz nehrali, pretože nie všetci členovia kapely sa živia hudbou a sme aj všetci vo veku, kedy prichádzajú nejaké iné povinnosti, ako sú deti a tak ďalej. Takže mali sme také teraz hlušie obdobie, takže nemáme veľa tých koncertov za sebou, takže ja osobne sa veľmi teším, lebo konečne si opäť zahráme. Pre mňa je to určite veľká radosť, že si zahráme a že hráme tu práve v Košiciach. Máme tu, myslím si, celkom stabilné publikum. My kapelu Chabud a vlastne jej členov veľmi dobre poznáme, sú to jednak naši známi, hrajú to aj s inými telesami. Je to domáca scéna a tej domácej scéne predovšetkým dávame priestor práve v tieto štvrtky. Zoskupenie hudobníkov Chabud bolo sformované už v roku 2011. V ich hudobnej tvorbe nájdeme okrem prvku jazzu aj prvky groove, ale aj funku. Každý si v tom nájde, si myslím, že niečo svoje. Ja si myslím, že našou, by som povedal výhodou, že je, že na tom pódiu existuje energia a my chceme, aby sa ľudia bavili, preto sme tu. Počas koncertu si mohli fanúšikovia skupiny Chabud užiť nielen ich doterajšie známe piesne, ale aj piesne, ktoré sa budú nachádzať na ich pripravovanom druhom albume. Ja by som bol veľmi rád, keby som touto cestou mohol odprezentovať náš budúci projekt. Snažíme sa teraz aj za finančnej pomoci Fondu na podporu umenia náhrať náš druhý album, no a je už na veľmi dobrej ceste, aj náš deadline sa blíži. Skupine sa podarilo vytvoriť v Kultúrparku pohodovú jazzovú atmosféru, ktorú si mohli Košičania vychutnávať počas celého letného večera. Sú zohratí, takže sme prišli veľmi radi a tešíme sa, že praje aj počasie, lebo vy si to na háčiku, že bude pršať, ale chalani hrajú tak dobre a tešíme sa na to prekvapenie, ktoré nás čaká. Užívame si, že je leto a že teda máme takúto možnosť aj pod holým nebom sa zabaviť a počúvať dobrú hudbu. Tešíme sa. Na konci koncertu čakalo na divákov aj nečakané prekvapenie. Na pódium si skupina zavolala tajného hostia, ktorým nebol nikto iný ako speváčka Denaya. Z Kultúrparku Alica Matisová, Telke.